Čaute ľudia, teraz si ukážeme, ako urobiť resku. Reska sa robí s drevenou sekerou. Prídete vonku, ja si tie bloky označím tu. Tu, toto vám vždy musí vyskočiť. Tu označíte, dáte blok. Tu napíšte select size. Dáte enter, ale mne to nejde, lebo ja už jednu resku mám a tu iba jedna reska funguje, viete? A potom si dáte create meno resky Vojta a dáte enter. Potom mne to nejde, lebo ja mám jednu resku, to je na mojom dome a to musím vymazať, ale nechcem, lebo to sa bude robiť. No takže potom vám tam vyskočí, že ID reska rezidence vytvorená. To vám bude písať, že Vojta, keď budete stavať a keď pôjdete vyššie, že kde už nie je reska, tak tam vám bude písať no living. No a keď vám toto bude písať, to znamená, že keď napríklad budete stavať tretie patro, to je tretie poschodie, keď budete stavať tretie poschodie, tak na tom treťom nebudete mať resku. No teraz vám poviem, ako si kúpiť svoj vlastný server a ako kúpiť Ultra VIP. Takže svoj vlastný server si kúpite takto. Máte mobil, máte mobil, si napíšete do mobilu Faka Heda a potom dáte, že dia extra Faka Heda. Tak tam dáte, že dia, potom extra Faka Heda, potom dáte C08 351 a ja som mal tam ešte pomočku 982. Takže toto som si ja napísal, som to poslal a som si kúpil svoj vlastný server. Nekúpil som si ho, lebo ja som si ho kúpil som si ho vlastne, ale iba na mesiac, lebo som za ňo zaplatil 8 eur. No a jak som ho kúpil, ale ja som to kúpil, ale bratranec ho teraz má, lebo ja som to dal bratrancovi, ja som ten server daroval bratrancovi, lebo ja som ho nebavil. No, takže sopro poznáte asi môjho bratranca, volá sa Richard Makula. On tiež natáčal videá také smiešné a gogo, také niečo. No a to je asi všetko. A ešte ako si urobiť VIP. No VIP si kúpite takto, napíšete si Ultra VIP, napíšete si tam Ultra do tej správy Ultra VIP. No, aký budete chcieť VIP, že dia VIP, alebo čo ja viem, napríklad si môžete dať aj, že extra VIP, že ten najlepší VIP, že budete jak builder, také niečo, chápete. Takže takto, a ešte vám chcem povedať, že keď si vy vytvorili svoj vlastný server a nevedel sa na ňo nikto pripojiť, a on sa preto na to nevedel pripojiť, lebo ten server je iba pre vás, chápete? Ten server je iba pre vás a tam ten druhý sa na to nevie prihlásiť. Tam môžete mať všetko, čo chcete, ale ten server musí byť kúpený, keď chcete, aby sa niekto musel prihlásiť. To som zistil. No takže to je asi všetko. Ešte chcem niekoho pozdraviť do školy. Takže ja tu chcem pozdraviť teraz mojich kamošov, jeden sa volá Radko Mantič, druhý sa volá Jan Geci a tretí sa volá Nikolás Čobat. Takže to je všetko. Ešte chcem jedného chlapca pozdraviť a ten sa volá ešte jeden zo stredy by som chcel pozdraviť a ten sa volá Paťo Lasek. Takže to sú moji kamoši. A ešte jedného som zabudol, on sa volá Peťo Mako, on je tiež taký dobrý kamoš. To je môj bratranec, čo mi volá, viete, ten bubino. Takže to je asi všetko. Ešte raz chcem pozdraviť Čopaka, Laseka, Geciho a Maka a Mantiča. No takže majte sa. Čaute.